pofidrnejší. Ono sa to robí tak, že keďže on tu nie je zo spodnej časti, keď ho trošku malo by sa to robiť buď nožíkom, rozperák nie je zrovna najlepšia voľba. Keď ho odzadu trošku tak naštolbnete. Čiže matka tu aj bola, aj pekná, ale sa nevyhrízla. Nemala zuby. Moc zabetonované. Nevyhrízla sa, buď si zabudla protézu, alebo to vie. Dobre, to znamená, že lebo oni tie včielky by jej mali čiastočne aj pomôcť. Keď oni vedia, že kedy sa má vyhrísť, tak oni jej pomáhajú z vonkajšej strany. Trošku je to oslabiť, no a táto trošku sa snažila, ale bolo to dosť zabetonované, takže táto sa proste nevyľahla. To bude označovať teraz, nebude to práve. Hej, dobre sa bude označovať. Tuto vám aj nechám poznačiť, keď chcete. Nevyhrízla sa. Nie, zvonku bola zabetonovaná dosť. Znútra aj by sa, ale zvonku sa jej nepodarí. Ja by som ju prosila označiť a zoberiem si ju do vitríny. Nech sa páči. Je vaša. Má ísť pre sebe. Ako? Či treba ísť pre sebe. Nevadí, no tak treba zapísať. Dobre, zapíšeme. Takže väčšinou tie včely vlastne ale oni si tu natiahli, z druhej strany sú matečníky už také zaviečkované. Také trošku biednejšie, no to uvidíme, ale to my im dodáme asi. Oni vlastne tým, že nemali tú materskú látku, tak sa opustili a ostala len taká. Hej, ostala tu. Takže bude treba ju zdeparovať. Dobre, kúku si vybral. Na presnú robené? Áno, mám postavky, hej. To musia byť čisté. Ale ani vtedy. Kedy ani vtedy. Dobre. To vždy si zapamätá, keď je prvá zlá, tak tie ostatné... Čo chce skýpať? Nie sa neboj žihadla. Pokiaľ to máte vždy takto, tak nikdy nevyberajte ten rámik, na ktorom je ten matečník. Z toho dôvodu, že oni vám ten matečník v podstate prilepili medzi dva, čiže musíte si ho, z boku sa musíte k nemu dostať. Musíte si krajné povoliť a odtiahnuť si krajný a on už ostane na jednej strane. To je podstatne verčiel. Nie. Vyliahnutý, to je? Áno, matečník je vyliahnutý. No pozri, plot. Ten tu ešte není. Klas ešte nekladie. Ale on sa iba teraz niekedy musel asi vyľahnuť. Alebo neprišla za pohodňovacia, alebo je vonku sa robí. Nie, ono by hučalo. Nie, tieto sú kľudné. Tieto sú kľudné. Ona možno zobrať si tam? No, môžete. Tak sa vyhrá pekný matečník. Vyliahnutý teda. Prázdno. Prázdne, ale chýba iba viečku, nie z boku diera, tak je dobre. Dobre, to sa tak vzhore vie. Pozrime, či mala dosť kašičky ešte. Keď z boku, tak je vyhratá. Vyhratá, vyhryzli ako Kašička trošku nie je tam. Hej. V bunke väčšinou to je tak, že v tej bunke dostáva. Takže tuto je vyľahnutá, kladie. Takže zásoby majú. V podstate najlepšie je tie odložence krmiť až vtedy, keď tá matka kladie. Oni vtedy začnú aj pekne brať. Viete, lebo pri urobení odloženca oni dostali a zásoby si urobili. Keby sme ich teraz dali, tak značne sniedení a môžu ho vyrábať, hej? Takže radšej počkať, a keď sa všetko ukľudní a bude v poriadku, tak to nemôžu pozerať. Kladie. Najmä 2 až 3 týždne trvá, kým sa rozkladie. Zaujímavé. Poďte má viac včiel, ideálnejšie podmienky. Vždy v oplodniačku pozdejšie kladie matka, ako v oplodniačiku, hej, pozdejšie kladie ako v tomto.
toto pozdejšie chláďáku vodňačka, tak som chcel, hej. Teda ten malý úlik, tam tie včielky doslova nútia, naháňajú a proste až príliš sa o ňu starajú, aby v pôde seba záchodica čo najskôr rozkladla. Asi, že malý priestor, nie? No, ale hlavne, aby pod dozorom, hej, pod dozorom rýchlo musíš, a tu nemusíš kľudne si to Mal sa prechádza. kde zašiť. Tak. Pochoci, priprav Proste sa. užíva si to ešte tie Kým môže. minútky, tie hodinky, keď môže. Kým môže. A už Potom už nebude môcť. Dobre. Tá tráva tu je ako ekologická letačová záražka, ktorá v podstate spôsobí to, že my tam dáme čerstvú trávu. To všetko musí byť uzavreté, prvé hodiny aspoň, kým tam nedáme matku. A tá tráva tým, že postupom čase vyschne, tak ona vypadne sama. Čiže jej nemusíme púšťať. Aj táto je vyliahnutá. Hej, dobre, tak iba vrátime. To zoberieme. Potom keď lesne zazvíte, to sa dá použiť, hej. Ten prvý máte, že to máte. Ono si vrátiť. Ako? Túto bunku. To budú to plastové, hej, plastové nie. Kde je tam? Vypadne tam. Toto je troj. Nebude chláť, lebo ja tu mám poznačené, Ja, že ako mladá že ešte bola nevyľahnutá. Áno, tak ešte preto netreba. Toto Ale tým, že sú kľudne, netreba ju hľadať. 21. Ak by júna. nebola, tak veľmi hučia. Hej, to znamená, že vlastne za pretíždňom. 21. bolo poznačené, že Áno. ešte nevyľahnutá. to znamená. Kedy tie horúčia, ja tu bola upodňačku schladila, tu na materi. Ja tu skôr chladila, ale nechce sa. Dobre. Na koľký deň začne tá matka vyliahnutá asi klásť? 7 až 10. 7 až 10. Vy keď teraz boli už ani ho? Tak na 4. deň už sa mu Už spárili. na No, sa mu spárili. No čo, taký ďalší či poviem? Ďalší za radom, akože kľudne sa vystriedajte, kto chce, kto nechce. Ale tie vrchnáky sú naopak z toho dôvodu, že áno, že tam treba dať cesto. Zjavne. Takže je tu Manda naopak. Nie, nedávajte. Nie, lebo Taký pre vás signál, hej. áno, to bol nie pre mňa, ale pre niekoho iného. My vyberáme ten rámik, kde menej včiel, ktorý áno. si signály nevšimol. Alebo kde predpokladáme, že nie je matka, aby sme pri vyberaní nepripučili. Tuto takisto bol ešte nevyliahnutý matečník, čiže pozrieme, uvidíme. Kde zásob má pekné, to znamená, urobili si dosť. Zásob. Asi čerstvé. Ale to znamená, že nosia niečo, lebo... Nosia. Ale Ale aj zásoby musí byť nejaká znáška, lebo byť, keď donesú. poznačené je, že treba im doplniť zásoby, že nemali. Znášku, čo sa prinieslo. Oni donesli, lebo jednak aj vyzerá, že bol silnejší, že je viac včiel, a keď je viac včiel, aj viac donesú. To si aj donesú. No. On veľa robí aj ten feromón plodu a feromón matky, ako náhle tam není, že je 100% zaviečkovaný plod a není tam žiaden matečník, tak oni v podstate dá ako... nechce sa im. Lebo nevidia. Tam to bolo. Je to vyhryzené? Odlepil vyhryzenie. S takými mladými matkami treba opatrnenie, že chcete sa potešiť a šťuknite do nej prstom, lebo ona sa môže v podstate zobrať, zlietnúť a ujde vám. No, vidíte ten rozdiel medzi tými matými. Tu je vyryzená čiapočka, tu je vlastne odpílený od spory. Čo, už ho zlikvidovali? Takže radšej pozrieť, nech s matkou. Ale tuto je čosi, to nie je oni viačka, alebo oni si to tak vyhryzávajú. Niekedy to stávajú, že ho ako odriznú, ale väčšinou ten rozdiel je taký, že tu, Také nadrobené. aké bola tá matka nejak vypadnutá. Pozrieme ju. To nie je, to sú iba vožkové. Včelstvo je kľudné, čiže Je kľudné, to znamená, matka mala byť, keď Matka by tak tam- mŕtva. matka by tam mala. No aké máte oči? Aby sme nájsť ten. Niečo robila na plodovom pláste, na tomto. Nemusí No byť nie. pravda. Ešte na Otoč, no. druhú stranu. To je na to, aby ma uhryzli. Ale tie matky ešte sú také, že Tu sú matečníky, pozri. ale sú vyhryzené. Vyhryzené, hej. Z boku, to znamená, že Zlikvidované. niekto ich zlikvidoval.
Ale mala byť aspoň teda malá tá matka, keď nie je pôvodná. Nie je vyliahnutý, ale nie. Áno, to je vyrizený. Vyrizený pokusne. Ale aj od spodu je ako keby vyliahnutý. Áno, keď bola vybehla, potom dodatočne zlikvidované. No tak zatiaľ nie je. No pozri, či náhodou nestratila, alebo to sú medzi tým také. Ešte pozri ten posledný. Dobre, ty pozeraj na tom, ja sa pozriem tu. Není. Plod je tu, aj materské bunky vyhryzené sú, ale matka nie je. Kľudné sú, takže nemal byť akože nejaký strata. Nie, ale my sme tiež hľadali takto po Ale je tam. narodení. A nič. Ale včely boli takto kľudné. Môže byť aj vonku na prelete. Môže byť Potom po takto na 10 dňoch nejakom sme pariacom. začali vajíčka tam a potom sme To vajíčka. je nevyspytateľné, no. Za to netreba kontrolovať tak krátko po vyliahnutí, ale radšej po tých 10 dňoch. No. Hej, Môže byť teraz vtedy už je na jasné, či sa prelete. stratila, alebo Alebo nie. či už funguje. Tu je matka. Kde? Mladá, tam. nespárená, no tam je, dobre. Kde je? To znamená, Dobre, tak. takže vrátime. Takže tam. V podstate nám ide hlavne o to, aby sa nám oplodnili tie matky. Lebo tým, že sa nám čas včiel vrátila späť, to nám nevadí, lebo vlastne ale sa oplodí matkami slobodami. Tým aj plodé včely to dáme, len matky oplodí. Dobre, môžeme to zložiť. Sa vyrojili. To napor do musíš. No, riadne potlačiť. A tu medzi stenu na kraj. Tieto sú tiež pekné, kľudné, čiže tu je predpoklad. Tá matka je. Rozperák? Kde je rozperák? Jaká je to farba? Nie je taká ekologická, ktorú máme v predajni. Oni budú robiť okruhy. Každý má svoju. No to. Dole bude. Dole by mala byť na tej dole. Neviem, do čoho nás necháme. Ak smetáme na vodiska, musíme nájsť matku, áno? Ja sme dáme zmenník. Môže. Ako sme takto. Aby som spomínal, preto úplne sú urobení také, tu sú tie rámky, tu je cesto. Teraz doplne si zakrieme, tam ten bude značek. Áno. Tam je na...
Zrieme a položíme tak. Potom sunieme. A mali by sme tie včely zmetať cez nejaký sneh alebo niečo sem. Ale tu ako by zvedavnú pôdu voľnú. Áno. To znamená, že urobíme si jednoduché, to dáme preč. Tak sa si včely. Opa. Opatrne, aby sme to vedeli. Tak, ešte raz. Prvé. Dobre. A ešte veľmi dôležitá vec je zavrieť letáč. Musíte mať zavretý letáč, aby... A otvoriť teda vetranie. Tým, že tu zavrieme vetranie, otvoríme toto vetranie. Dobre, teraz toto by sme mali zmetať, tu máme smík. Môžeme to nazmetať aj do tohto plechového vrchnáku a tam to ostane cedrek. Alebo do tohto. To znamená, buď to zmetieme, alebo to spracujeme. Jednoduchšie to je, ak mám asistenta, môžem pomôcť, keď nemám, tak to zmetám sám. A ty na pôdu, mám to pôdu, tu zmetám, ale spraví tak. Tlačkový odber sa to hovorí. Aj tu máte ešte mladú škiel, chcete? Áno, stačí. Stačí vám toto? Stačí toľko. Vy ste nenáročný. Zaviežeme na 2 uzlíky a pošleme domov. Ono, všetky sú tu má. Tak vieme na 2 uzlíky a dodať. Myslíme a pripravíme sa, aby boli čo najskôr zároveň. My zatvárame chvíľu. Nie. Nie, oď. Tak. Ešte tu je jeden ramík. Nie, to je dáme si ho takto. Toľko to včiel zhruba tu stačí. Keď sú spôjdi sa. Keď sú spôjdi, tak môžeme dať viacej. Keď sme to dlho nechali, tak sa zadusia. Áno. Takto si ich dáme, ako sme. Dáme takto a vyklopíme do toho. A zavriem. To najmä vyklúčiť. To treba je odberať. To ostalo tie. Dobre, niektoré sú také, potrebujú sa aj svojím spôsobom realizovať. To znamená, tu nám máme zhruba tých 4 kg. Ale to, čo ste videli, môžeme takto. Odtiaľ to je vetranie, teraz aby to nám nevypadlo, opatrne, hej. Odtiaľ to je vetranie, hej. Aj od spodu, aj od vrchu vetranie. A tieto včelky by sme teraz mali nechať aspoň hodinku, lepšie 2, hej, chlade. To znamená, že oni musia skôr... Aj Slavinko. Kto je tu Ladislavína? No, keď nie, trošku ďalej, lebo teraz sme... Koho urobíme Ladislavu? Keby ste odstúpili odtiaľ, lebo tie včel nemôžete... Teší ma. Ja mám. Hneď? Nie. Mám. Vymýšľaj. Ja to vedel už dávno. Tu môžeme sa zadovážovať. Ideš vážne? Ktoré je auto? No moje. Ktoré je Moje. Ktoré sa otvorí na diaľkové? Ktoré bude reagovať? Expedert Liptovský Mikuláš. Jedna kraj. Bravo. Takú sáčku, jednu sáčku, hej. Ale vážne sáčku. Hej, tak keď nemáme ten klasický smyk, tak používame táčo. Môže byť normálne igelitový, môže byť mikrostenový, ale ten princíp je asi taký. Nasypujem tam včely. Kto pozeral ten film, tam ste videli, áno? On mal taký väčší sáčok, nasypal tam včely a potom naberačkou zobral a prisúkali sa to dobral. Keby sme tu nechali na slnku, tak sa môžu zadusiť, tak radšej ich dáme do chladu, dobre? Ešte raz pozor, malo by to byť niečo na fixovanie toho vrchnáka, aby sa to ešte nerozsúpalo. Hej, nejaký ten obrázok, alebo hej, aby sa nerozsúpalo, lebo ostane sa, že prevadia. Má tu dáš potom, keby sme ho dali teraz, tak by mohli zabiť. Kde je naša matka? To sa mu stáva tak, Vymenili sme ju. jasne, Na obyčajnú stranu.
isté miestnosti, pšenice, a chceli by sme, aby čo najviac zostalo, tak až na tretí deň sa, to znamená nie 48, ale 72 hodín sa nechajú. Teraz sme ich robili dneska, čo? Sobota, tak normálne sa dáva tak, že nech sa dáva 2 dní, ale keď chceme, aby všetky ostali, alebo čo najviac, tak dáme ich aj útorok večer. Ale samozrejme do chladnejšej miestnosti ako toto. Tu by ale kľudne mohli vydržať, pokiaľ nebude nejaká veľká horúča. Nebude páliť. A potom sa otvorí letáč. A keby sme chceli, aby sa lietavky nevrátili, tak sa dáme na 12 dní do chladnej pivnici, tak sa nevrátia a nemáme problém s tým, že budú čeli. To je, áno, to je vlastne ostanú celé. Trubce. Alebo dať ich 5 km. Trubcov je tu dosť. Tam je, to je osadenstve, ktorí nazve tam nemusia byť. Áno, nemusia byť, lebo na tie vyletí, tak potom sa pári voľne a prídu tam ako iné tieto. Trubce. Áno. Nejaký pohári máme? Otvoríme, hodíme do dlane, zadymíme, pobúchame na poloniačikom, otvoríme tú spodnú časť, hodíme normálne, tak zavieme. Aby nám to nevyletela, tak musíme mať istotu, že nám vošla. Ak nechceme riskovať, tak ešte sa zvykne robiť. Do medu alebo vodou postriekať. Hej? To znamená, vieme, že nám neodletí, keď je postriekaná vodou a pekne hodíme tam tie včielky, zadymíme a už jasne nerobíme nič, takže sa pridáva na ostro. Hej? Ale keď ju tam hodíte, nebuchnete s tým ešte vodou? Už potom sa nebúchali, sa dymí. Tieto klietky škôlkovacie, oni majú túto spodnej časti, také malé ako keby myštičky. Tam sa dáva buď najlepšie skryštalizovaný med, alebo cukromedové cesto, kvôli tomu, že keď sa tá matka vyliahne, aby sa vedela ísť napiť. Nikdy sa to nedáva nejako kopcovito, ale iba tak na dno. Lebo môže sa stať, že proste tá mladá matka ako vyliahne ešte taká neistá. A pokiaľ niekedy sa stane, že spadne na dno. A keby spadla na krídla, hneď sa vám prilepí, keby ste to mali kopcom, prilepí sa na krídla a v podstate zahynie. Čiže keď dáte iba tak na dno, tak ona sa napíje a je to bezpečné. Aký je rozdiel medzi týmto a týmto? Aj tu môžete dať, aj tam. Ale tu, keď napríklad dáte med, tak jednak sa môže prilepieť. Jednak ona ako hryzie tamto, tu je, hej, ako hryzie ten matečník. Ani to nemôžeš dať, lebo tam je matečník, nie? Ako hryzie ten matečník ako hryzie, tak vlastne tie voštiny, alebo to melivo z toho vznikne, to melivo potom môže tak napadať, že sa prilepí do toho medu. A viackrát sa mi stalo, že nepríde penistina na druhý deň, a tuto je zasypané melivom a matka mŕtva od hladu. Matka mŕtva od hladu. To znamená, že keď je ten matečník takto, nejako tesne nad tým, tak s najväčšou pravdepodobnosťou spadá do toho. A z toho dôvodu potom svojho času nagrobiť, že som nedal takéto bunky, ale do šikma. A tedy proste ani raz sa nestáva. Keď to bolo tesne nad tým, matka vyjde, ona proste sama si, ako keby zabetonovala tam pri tomu krmivu, je tam tekutý med a tým pádom vlastne sa nám od hladu vyradí sama, bohužiaľ. Nemám kamarát. No čo? Ale pohľad nemá. Máš? Neprekvapí nič. Starý vinci. Dobre, ďakujem. Ideme to chvíľu. Dám rozperáru? To len za to, že bolo Ladislav, je dneska Ladislava. Nie sa nikto prijak veľmi Ladislav, ale povedal Jan, ja som Jan. Ja som Ladislav. Ty si vážne? No. Vážne? Akože. Keď treba, tak budeme. Keď treba, preto bol taký Zajtra ochotný, že Peter, pôjde. pozajtra Pavel budeš. Áno. No ale dneska platíš potom, keď si Ladislav. No samozrejme, však v celej skupine, nie? Za to. Akože, ja som Ladislav Podňarský Lás. Vás povinne tu. Jasné. No. Tak Ladislav na to ide. Prvý musíš ty. Prvé musím ja, ale ja som autom, takže tak už nenafúkal, hej? Tak. To znamená, že podali aj viacerí Keď radovi. tak sa vy môžete dvaja z jedného. Áno, to veď veľa vám nedám, lebo aby sa každému ušlo. Dobrý gazda. Tu dáme radovi, nech má lepšie túto. Lepšie pichajú.
Každá tá matka má svoju matriku. Vytiahneme. Veľký plot, všetky štádia, vajíčka sú tu úplne malé, varíčky sú, tak nemáme dôvod hľadať za každú cenu vajíčka. No a tuto vidíme čo? No, takže je naša povinnosť zrieť. Je v takom štádiu, že asi aj áno. Nie, zase postavia nový. Čo? Nie, tak si už stávajú oni. Tak je nový divák. Ešte nemá zabehaný. A do každej uličky strútneme jednu dávku tohto. Nášho liečiva 2 dávky. Do plodovej. A je to vybavené. No tak to oni si už podajú. No a sa nám veľmi chce, ak sa nám veľmi chce a nezdá sa nám to, že tento rámik je prázdny. To nie je pravda, ale je prázdny skoro. Tento je naopak plný. Takéto výčinky sa tiež snažíme strániť. No to ich dáme na bok úla, aby sme dali šancu tým včelám, aby sa popratali. Metličku ste doniesli? Dobre, dobre. Na úlohu. Tak. Môže zapísať. No, ja zapíšem. Máme tu zapisovať na stole. Ale zvlášť nie je. Je to plus hotové. Tak jedného kraja do druhého.